Som rád, že vám môžem predstaviť vylepšenú verziu stránky www.súkromnýučiteľ.sk. Doteraz ste sa mohli na ňu prihlasovať len vy, ktorí ste používali osobné počítače. Odteraz je k dispozícii aj vám, ktorí máte tablety, alebo by ste sa radi učili s nami angličtinu cez mobilný telefón. Je teda určená aj pre vás, ktorí používate Android. Napriek tomu predsa len odporúčam, aby ste si klikli na lekcie, ktoré sú zadarmo na našej stránke a zistili, či naozaj všetko funguje tak, ako má. Ja pevne verím, že fungovať na 100% aj bude. To je jedna z noviniek. Ďalšou je aj nový imidž našej stránky, ktorý je určite prehľadnejší, ako to bolo v tom predchádzajúcom prípade. Ďalšou novinkou sú balíky lekcií, ktoré vám ponúkame, ak máte záujem o celý balík lekcií pre začiatočníkov alebo o celý balík lekcií pre pokročilých. Je to jednak finančné zvýhodnenie, ktoré máte v takomto prípade. Pri začiatočníkoch je to suma za celý kurz 29,90, čím ušetríte nejakých 5 eur a z celého kurzu máte akoby dve lekcie zadarmo. Pri pokročilých je to suma 14,90 a tiež ušetríte plus minus nejakých 5 eur a takisto akoby dve lekcie z celého kurzu máte zadarmo. To je len jedna výhoda finančná, ak teda získate celý balík lekcií. Ďalšia je aj tá, že napríklad klienti, ktorí sa registrujú SMS-kami, získajú prístup na lekciu, o ktorú majú záujem na 2 týždne. Potom ich prístup vyprší. Ak by mali záujem sa vrátiť k tejto lekcii, tak musia sa znovu zaregistrovať. Ak máte ale celý balík lekcií, tak povedzme pri začiatočníkoch, keď začínate 2., 3., 4., ste niekde na 7. lekcii, tak sa môžete kedykoľvek vrátiť k tej predchádzajúcej lekcii. To znamená, že tam platí akési neobmedzenie. Je to ale samozrejme len v rámci časovej doby, počas ktorej máte prístup na všetky tieto lekcie. Začiatočníci, keď prejavíte záujem o celý balík lekcií, tak máte k ním prístup na dobu 18 týždňov. Pokročili, získate takto prístup na všetky lekcie na 10 týždňov. To znamená, že ešte raz, ak máte celý balík lekcií pre začiatočníkov, počas 18 týždňov môžete klikať na všetky lekcie, ktoré vám ponúkame v tejto časti a platí tam akési neobmedzenie. Pri pokročilých je to 10 týždňov, počas ktorých môžete tiež klikať na ktorékoľvek časti lekcií v časti pre pokročilých a tiež máte akoby neobmedzený prístup. Ja sa znovu vrátim ešte raz aj k tej SMS registrácii. Tá je tiež jednoduchá, je výhodná pre vás, ktorí máte záujem len o nejakú konkrétnu jednu lekciu, prípadne 2, 3 a nie o celý balík. Je samozrejme len pre klientov so slovenským mobilným číslom. Tam je potrebné, aby ste sa zaregistrovali na našej stránke a pod svojím prihlasovacím menom potom kliknete na lekciu, o ktorú máte záujem a tam už systém vás naviguje, presne budete mať inštrukcie, čo máte robiť ďalej, presne vás to presmeruje na vlastne SMS platbu, ktorú keď uskutočníte, tak zase naspäť vás to hodí na lekciu, o ktorú ste mali záujem a môžete sa počas ďalších 2 týždňov učiť. Toto sú teda ďalšie novinky, ktoré sme pripravili, nehovoriac o tej, že doteraz, pokiaľ ste napríklad boli SMS registrovaní, alebo teda ste sa prihlásili SMS-kou, tak ste sa mohli prihlasovať len z toho konkrétneho jedného počítača. Odteraz to už neplatí. Môžete využívať našu stránku z rôznych počítačov, ale pozor, nie naraz. To znamená nie súčasne. To znamená, keď ste prihlásení raz na jednom počítači, tak v tej istej chvíli nemôžete byť prihlásení aj na počítači inom. Toto je ďalšia taká výhoda v porovnaní s tým, čo platilo donedávna, kedy sme vlastne ten prístup na lekcie obmedzovali pomocou IP adresy a len na jeden konkrétny počítač. Takže teraz sa môžete prihlasovať voľne z rôznych počítačov, ale ako som hovoril, nie súčasne z viacerých počítačov naraz. To sú novinky, ktoré už teraz fungujú v tejto chvíli, ale pripravili sme a pripravujeme aj ďalšie novinky, ktoré prídu už v blízkej budúcnosti, verím. Týkajú sa nových lekcií v časti pre pokročilých, kde sa venujeme podmienkovým vetám, používania členov. Sú tam ďalšie veci ako súvetia, používanie modálnych slovies a mnoho ďalších vecí v angličtine, ktoré môžu byť užitočné nielen vám, ktorí idete maturovať napríklad, alebo máte nejakú skúšku z angličtiny, ale určite aj vám, ktorí by ste chceli len zlepšiť svoju angličtinu, alebo by ste sa chceli dozvedieť niečo, čo ste nevedeli, alebo čomu ste sa doteraz nevenovali. Ja pevne verím, že naša stránka vám bude užitočná, že naozaj všetko, čo pre vás pripravíme, tak využijete. Teší nás to.